Pri mikrofóne máme Martina Liptáka z týmu AS Tesla. Dnes teda výhra 1-0 proti súperom, s ktorými ste remizovali 0-0 práve. Čo hovoríš? 1-1? Prvý zápas 1-1 bolo s Fušermi. Myslím, že 0-0? 0-0 bolo s Polenami. Aha. Kolo bolo odložené. Je takto. Dobre, no tak čo hovoríš? Tak sme spokojní s výsledkom, konečne sme vyhrali, máme prvú výhru. Neviem čo viac dodať, bohužiaľ. Škoda, že sme viacej zápasov takto nedokázali vyhrať, boli sme lepší, možno dvakrát, možno trikrát v zápasoch iných. Dnes nám to teda vyšlo, tešíme sa z toho. Keď to porovnáš teda s tým zápasom, čo ste hrali proti nim minule, čo ste zlepšili? Tak zlepšili sme určite to, že sme dali gól. Víťazný určite. Nevyšlo nám minulý zápas viacej šanci, trafili sme tyčku, brankárin tam dosť dobre zachytal. Dneska to tam prešlo, všelijako, ale prešlo, takže sme vďační za to, dali sme jeden gól, vyhrali sme 1-0. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.